tam ťa mám pred to úzko. No, bez toho to nechce ísť, tuto som to musel podávať. Keď to tam dám, tak to už dobre. Bez toho vôbec string nechce fungovať pri dekorácii s tým druhým, tam to musím. No, neviem, čo to znamená, ale... To všetko z 19.7, ale čo? To je prečo také západné veci neviem. No, pýtal si to, dal som to tam, už to nekričí. No, to je. Neviem, čo to znamená. No, ale bez toho to nepôjde.